Takže vy všetci, čo sa rozhodnete robiť pre maminky kvietok, robí sa to takto. Takto sa robia pre vás kvetí. Napukneme balónik, vymodelujeme ho ako nik. Spravíme listky dva, potom nafúkame druhý balónik. Ružový, alebo zelený, alebo modrý, alebo fialový, alebo ružový. Ružový, ten sa hodí vec stežený. Potom takto ho zauzveme a potom ho na ten druhý balónik vložíme. A keď to všetko spravíme, keď to všetko spravíme, to takto zauzvíme. Milé mami, všetko najlepšie k vášmu sviatku.